Shimano Deore Di2. Máme tu konečne konkurenciu k SRAMu AXS. Poďme sa na to pozrieť. Áno, už aj Shimano má konečne bezdrátový systém na naše horáky, prípadne gravel bajky. Udialo sa to v podstate len nedávno, no a práve to Deorko Di2, čiže tá najnižšia možná rada, sa ku mne dostala na test. Začal som to jazdiť, skúšať a poďme si teraz povedať, či ma to aj oslovilo a či to nejako prinúti nás, zarytých sramistov, vrátiť sa naspäť k Shimanu. Ja to nebudem nejako rozdeľovať, že za a proti, pôjdem tak nejako postupne, ako sa to ku mne dostalo k montáži a po tie prvé jazdy. Už ako sa to prvýkrát ku mne dostalo, ma zarazila v podstate jedna vec. Tá prejazdovačka sama o sebe vyzerá taká veľká, mohutná a nejako tým dizajnom nás sramistov nejako extra neohúri, ale je to vec vkusu, niekomu sa to môže páčiť, niekomu nie. Ešte na začiatok poviem, ja som veľký fanúšik SRAMu, takže v podstate budem to tak nejako porovnávať hlavne s tým SRAMom. V podstate aj tak nemáme na výber jedine tieto dve možnosti, tie sú také najviac rozšírené a ukážeme si, čo funguje dobre a čo funguje horšie. Už keď sa to ku mne dostalo, prvotné zarazenie prišlo v podstate hneď na začiatku, keďže ten ovládač a samotnú prejazdovačku musíte nejakým spôsobom spárovať. Toto u SRAMu napríklad funguje úplne jednoducho. Podržíte jedno tlačítko, podržíte druhé tlačítko, spárujete akýkoľvek komponent s akýkoľvek ovládačom a tak ďalej. Pri Shimane musíte použiť aplikáciu eTube, ktorú používate či už na nejaké staršie elektronické radenia na cestiakoch, prípadne k e-bajkom. No a práve cez tú aplikáciu musíte tie dve zariadenia alebo ktorékoľvek dve zariadenia, ktoré chcete medzi sebou ovládať, spojiť. To je podľa mňa taká zdĺhavá a zbytočne komplikujúca vec, ale jednoducho takto to majú nastavené, takto to funguje. Čo je úplne tá najväčšia výhoda, a to poviem rovno takto na začiatku, je jednoznačne tá montáž. V podstate tú prejazdovačku akúkoľvek, či už máte Deore, prípadne tú najvyššiu XTR-ko, namontujete na akýkoľvek bicykel s 12-kovou kazetou a nepotrebujete v podstate žiadne dodatočné veci. Keď chcete namontovať SRAM, potrebujete kompatibilnú kazetu, prevodník, reťaz a tak ďalej a tak ďalej. Deorko, prípadne akúkoľvek z tých sád, namontujete na akýkoľvek bicykel a to je podľa mňa tá najväčšia výhoda. Môžete mať aj takýto základný karboniak, prípadne akýkoľvek iný bicykel, kde máte 12-kovú kazetu, je jedno, či to je horák, prípadne pokiaľ trocha viacej zainvestujete, kľudne aj cestiak, lenže tam musíte vymeniť aj radiace páky. Tá montáž je v podstate úplne jednoduchá, sú tu klasické dorazy hore-dole a behom 10 minút ste vonku a jazdíte. V našom prípade bolo nastavenie naozaj veľmi rýchle, dokonca ani dorazy sme nemuseli robiť, všetko to sedelo priamo na tomto scaleovi. Čo bolo pre mňa najväčším šokom, bolo jednoznačné ovládanie. Klasická páčka, ktorú oni k tomu dodávajú. Shimano hovorí, že chcelo navodiť taký ten klasický feeling z tých mechanických páčiek, čo sa im podľa mňa naozaj podarilo, ale za mňa je to krok späť, pretože pokiaľ ste niekedy skúšali sramácké ovládače, či už je to pod, prípadne tie staršie, tak práve to klikanie bolo také jednoduchšie, nemuseli ste to tak pretláčať, no a práve ten feeling z tohto ich deoráckého ovládania, respektíve shimaniackého, je presne ten ako na mechanických páčkach. Čiže musíte to istým spôsobom pretláčať a čo ma najviac vytáča na tom ovládači, minimálne na tom Deorku, možno na tých vyšších radách, to je, že nemáte tam tú prednú polohu, čiže radíte len hore, ale tú klasickú odtiaľto tam jednoducho nemáte. Taký ten klik z druhej strany ako keby. SRAM to má na niektorých ovládačoch, nie na všetkých, ale toto mi to jednoducho chýba.
Samotný ovládač si viete samozrejme nakonfigurovať cez aplikáciu, či už chcete hore, dole vymeniť tie polohy, prípadne je tu aj tretie tlačítko, ktorým viete ovládať napríklad swipenutie cyklopočítača, prípadne ho viete to radenie uviesť do micro adjust módu, čiže aj za jazdy si viete ladiť tie prevody. To je za mňa skvelá vec, toto sa mi celkom páči. Čo ma ešte zarazilo pri SRAMe, pokiaľ sa chcem aj za jazdy pripojiť na aplikáciu AXS, tak to jednoducho spravím, nemusím zastavovať, všetko sa hneď spáruje. Tu to nejde. Jednoducho za jazdy sa na tú prehadzovačku ani na ovládač nepripojíte, musíte zastaviť, musíte dať prehadzovačku do párovacieho módu a až vtedy sa pripojíte na aplikáciu. Shimano to odôvodňuje tým, že je to bezpečnejšie, že sa s tým nehráte počas jazdy, mne to tam chýba. V samotnom nastavení prehadzovačky máte kopec všelijakých módov. Shimano sa píši tým, že je oveľa rýchlejší v tom radení ako SRAM, čiže od toho vrchu na spodok, prípadne opačne, že je o niekoľko sekúnd rýchlejší ako SRAM. Musím potvrdiť, že to tak je. Tá prehadzovačka, pokiaľ si ju aj dáte do toho najrýchlejšieho módu, tak je extrémne rýchla. Ja keď som vyšiel v predajne a išiel som prvé metre a mal som to nastavené na tú najvyššiu rýchlosť a na podržanie tlačítka, kedy mi vlastne vyšle signál, že môžem ísť o 2 prevody hore, tak mi to prišlo veľmi citlivé a aj keď som nechcel, v tom najrýchlejšom móde mi to radilo niekedy aj o 2. Bolo to v podstate otrávne, nedalo sa s tým moc jazdiť, takže ja som tú rýchlosť znížil na normál, nechal som prehadzovačku, nech reaguje na podržanie tlačítka, že mi to prehodí o 3 prevody hore alebo dole a takto mi to jednoducho vyhovovalo. Pri už nejakej 5. alebo 6. jazde, keď som bol zvyknutý na ten ovládač, som ale vyskúšal aj tú najrýchlejšiu možnosť a radenie v podstate v kuse, že držíte tlačítko a idete v kuse hore alebo dole. A v podstate už som si tak nejako zvykol na tie ovládače, že ako sa mám k ním správať. Ako náhle ho podržíte troška dlhšie v tom superfast režime, tak on dokáže preskočiť aj 3-4 prevody úplne šialenou rýchlosťou a pokiaľ ste na to nie je zvyknutí, tak niekde v teréne to viete jednoducho zaprasiť. A vtedy tá prehadzovačka a celý ten systém dostáva riadne zabrať. Pokiaľ ste zvyknutí na AXS, tá rýchlosť je oveľa menšia, ale je to z toho dôvodu, že práve SRAM má tú kazetu tak nejako namapovanú a vy vlastne vôbec nemusíte poľavovať a najlepšie to radí v tom ťahu. Tuto to tak nie je a naozaj pokiaľ budete využívať ten najrýchlejší režim, tak to jednoducho zaprasíte a koledujete si o nejaké vykrivenie zubov alebo roztrhnutie reťaze, takže doporučujem radšej si tú prehadzovačku nechať na pomalšom režime a využívať ju tak. Čo sa týka baterky, ja som na tom aktuálne najazdil za týždeň nejakých 12 hodín, dal som si ju úplne doplná nabiť a momentálne pri tom celotýždňovom nájazde tých 10-12 hodín alebo koľko som mal, mi zobralo nejakých 30% baterky. Neviem, ako sa to správa cez zimu, ja som už teraz jazdil pomerne v teplom počasí, takže to už na to nemalo nejaký vplyv. Baterka je jednoduchá, malinká a tá výdrž, ako Shimano píše, podľa mňa bude aj sedieť. Až 80% ľudí, ktorí pozerajú naše videá, nemajú odber na našom kanáli. Určite nám ten odber daj, pretože nám pomôžeš v tej ďalšej tvorbe a nás to veľmi poteší. Čo teda hovorím ja na toto Shimano Deore Di2? Mňa to rozhodne nepresvedčí vrátiť sa naspäť k Shimanu. Je to z jednoduchého dôvodu, mne sa to nepáči, ako to funguje, nepáči sa mi, že je to stále upnuté na tej pätke. Tí, ktorí už niekedy vyskúšali AXS T-Type, to je dôležité povedať, že Transmission, neverím tomu, že niekto sa vráti z T-Typeu na takéto Shimano. Naozaj ten SRAM funguje podľa mňa o niečo lepšie. Áno, samozrejme má kopec nevýhod, ako je cena a tak ďalej, ale neverím tomu, že niekoho to presvedčí, ale to Deorko má jednu obrovskú výhodu, že ten systém namontujete na akýkoľvek bicykel a zároveň
nie je vôbec drahý. Čiže aj obyčajný bicykel si viete povýšiť na tú vyššiu úroveň, že tam budete mať to elektronické radenie. A to je za mňa obrovská výhoda, ktorá si myslím, že to Deorko posunie aj medzi bežných ľudí, bežných cyklistov, ktorí si chcú jednoducho troška dopriať. OK, nebudem to už ďalej predĺžovať, toto boli také moje krátke skúsenosti s týmto systémom. Daj mi určite do komentárov vedieť, či máš ty podobné skúsenosti, ako na teba pôsobí Deorko, prípadne či sa nájde niekto, kto z toho T-Typeu sramového prešiel na takýto systém. Budem sledovať diskusiu a teším sa na ňu. Ak sa ti toto video páčilo, určite nám daj like, určite nám daj aj odber, podporíš nás v ďalšej robote a neujdu ti ďalšie videá.